vajíčka, do ktorého prenikla takáto malá kometa. Jedna, druhá, tretia, štvrtá. Tá ryba bol svet, v ktorom my teraz žijeme. Tá ryba bola taká veľká, ako celý náš svet. Ešte stále máme technický program. Tak môžeme začať ešte s nejakým iným príbehom. Jedno malé dieťa sa pozrelo na oblohu a videlo hviezdičky, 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 hviezdičky. Koľko vás je na nebi? Tak by som chcel jednu chytiť a mať ju v dlani a zaželať si niečo, čo v živote som nikdy nemal. A to dieťa čakalo, kým padne hviezda rovno do jeho dlani. Ale hviezdy len obiehali okolo planéty, obiehali a dieťa čakalo a čakalo, až sa technický problém vyriešil. Ale ten sa stále nevyriešil. A tak dieťa čaká a čaká, až zrazu padne hviezda mu rovno na čelo. A z toho dieťaťa vznikne princ s hviezdou na čele. Je to veľký alebo malý princ? Je to asi malý princ. Malý princ s veľkou hviezdou na čele. Tá hviezda bola taká veľká, že dieťa si nestihlo ani zaželať a už bol samým želaním. To dieťa bolo samotným želaním. Pre koho? Pre jeho vlastných rodičov, ktoré musel dať. Ešte stále máme technický problém. A to dieťa s tou veľkou hviezdou na čele. Takže Dašo, vyzerá... Tak to vyzerá tá animácia. Tak to vyzerá? To bolo 3D. Ako si pamätáte, tak tá ryba, o ktorej sme sa rozprávali, ktorá sa zmenila na hviezdu a bola želaním, detským želaním, a to detské želanie bolo želaním rodičov, a to želanie rodičov bolo želaním starých rodičov, tak sme sa opäť vrátili do toho príbehu o tom. A tým želaním tých starých rodičov bolo to, aby konečne zapršalo. Lenže mraky odišli preč. A starí rodičia boli smutní, že neprší a neprší a neprší. A všade bolo hrozne sucho. A stromček, ktorý prvý začal rásť na planéte Zem, mal iba zo pár lístkov, ktoré boli suché a čakali na obláčik, ktorý pribehol a odbehol. A pribehol a odbehol. A tak stromček čakal a starí rodičia ho nemali ani čím pojiť, pretože na celej planéte nebola žiadna voda. A takto to bolo na všetkých planétach. Aj na tej, čo bola nedaleko, aj na tej, čo bola veľmi ďaleko, a aj na tej planéte, ktorá sa nachádzala vo vnútri tej planéty. Až raz priplávala cez vesmír ryba. Bola to pani ryba. Bola to stará dáma, ktorá bola jediná vo vesmíre. A rozhodla sa, že nejakým spôsobom privedie vodu na zem, aby mohli stromy rásť. A tak sa rozbehla vesmírom a plávala a plávala.
a skákala a točila sa, robila bublinky. Budeme robiť spolu bublinky? Robila bublinky a vytvárala vodu. A vytvorila toľko vody, až z tej vody vznikol poločlovek a polovták, ktorý chcel zaletieť na takú planétu, kde nebola voda, aby mohol priniesť bublinky od tej ryby, ktorá mu ich darovala. A keď tá ryba dala pusu tomu človeku, ktorého sama vytvorila, ktorému darovala bublinky, a odplávala preč, človeku zostala už len spomienka na rybu. A na to, čo ho čaká. Veľa práce, ktorá obnášala to, že privedie vodu na všetky planéty. A tým, že bol polovták, mohol lietať. A tak vzlietol a ešte stále mu v hlave vírila myšlienka tej ryby, ktorá prichádzala a odchádzala. A tá ho hnala k tomu, aby zachránil všetky planéty bez vody. Takisto ako aj naša planéta je teraz bez vody a všade je horúco a všetkým sa chce kvôli tomu spať. Až prišiel na planetu Zem, stretol ten strom kde bol už aj ďalší strom a pýta sa ich: vy tiež nemáte vodu? A oni mu povedali: nie, už žiadna voda nie je a potrebujeme pre svoje listy aspoň kvapku vody. Kvapúčku. A on im hovorí: ja tú kvapku mám. A začal bublať bublinky od stromu ku stromu, až na tých stromoch začali lístky rásť. A neboli to hociaké lístky, boli to lístky do kina. A každý, kto išiel okolo, mohol si otrhnúť lístok a mohol s ním ísť do kina. Tak ako aj vy dnes ste si mohli otrhnúť lístok zo stromu a prísť do tohto kina. A zo stromov sa začali odparovať bublinky a vznikali z nich obláčiky. Obláčiky sa vrátili späť. A opäť začalo pomaly pršať. A to všetko bolo vďaka pani rybe, ktorá priletela z vesmíru ako taká kométa. Odkaz ryby. Odkaz ryby. Odkážte všetkým, že bublinky sú pre všetkých. Bez ohľadu na vek, na farbu, na intelektuálne vzdelanie, bublinky sú pre všetkých. Pre ľudí aj pre zvieratká. Šírte bublinky ďalej, nech je veľa vody a nech je nás je toľko, ako si nás svet pýta.
všade bolo toľko vody a toľko oblakov a ľudia a ryby a stromy a všetko sa tak tešilo. A lístky do kina boli tak všade navôkol, že si ich mohol každý otrhnúť a mohol prísť práve do tohto kina a tie bublinky, o ktorých sme doteraz rozprávali, sa objavili aj na našej ponožke. Cítite? Ja mám všade bublinky. A vy máte? Všade sú bublinky. Veď my tu máme kopu vody. To je odkaz od ryby. Voda pre všetkých. A zadarmo. Aj ty si už spotená. To je ten odkaz od ryby. Lenže príbeh nekončí. Potom prišli na planétu Zem nejakí cudzí obyvatelia inej planéty, ktorým chýbala voda, až im z toho očervenili oči. A chodili, ale nič nevideli, pretože nemali vodu. A chodili a prosili. Chodili a prosili, až natrafili na našu planétu Zem, kde bolo tak veľa vody, že už sa im odtiaľ nechcelo odísť. A zostali tam. A ono to pršalo, a oni tam boli. A oblaky padali. Až nebolo vidno žiadne hviezdy. Bolo to